vziať si dievča zo Šaštína, to je záhorácké. Ale vziať si chlapca z GEB, to je famózne. Veľa zaplatiť a dobre sa najesť, to je nemecké. Ale veľa zaplatiť a zostať stále hladným, to je šaštínske. Byť nulou a tváriť sa najväčším, to je americké. Ale byť najväčším a tváriť sa ako nula, to je salesiánske. Byť zastrelený vo vojne je smutné. Ale byť ubitý na hodine papučou, to je ukrutné. Ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, to je predsa samozrejme. Ale ľahko na cvičisku a ťažko na boisku, to je u nás bežné. A chodiť na gymnázium Jána Boska, to je svetové. A vziať si Ondriáša je nemysliteľné.